zriadení hovorí jasné pravidla, ako má fungovať zasadnutie miestneho zastupiteľstva. To znamená, že tak ako ste boli svedkom toho, zjednoduším to tak. Poslanci do rozpravy k jednotlivým bodom takisto sa prihlásia. Dobre? Ak chce niekto z občanov sa prihlásiť, že by chcel vystúpiť, tak požiada niektorého zo zástupcov, to znamená, že niekoho z poslancov, že chcel by vystúpiť s takou a s takou témou. Ale ja teraz rozprávam, dobre, tak treba počúvať teraz. Čiže ak požiada o to niektorý z zástupcov, tento návrh predloží a vtedy ja dám hlasovať, kto je za to, aby, ak je nadpolovičná väčšina, že súhlasia, aby tento dotyčný k tejto téme vystúpil, tak vtedy je mu umožnené. Teda, keď sa dobre pamätám, keď si u mňa bol začias, keď si začínal ešte, kandidoval si len, si povedal, že budeš zvolať, že tebe leží na srdci to, že tvoj predchodca nezvolal ani jedno miestne zastupiteľstvo pre občanov. Verejné zhromaždenie. Ty si za 4 roky nezvolal ani jedno. Nikomu si, druhýkrát keby som vedel, že budeš, tak ti poviem, že pošli mi telegram, kedy vy máte zasadnutie, lebo som o tom nikdy nevedel. A možno by som ja poslal oficiálny list cez prezidentskú kanceláriu pre teba, aby si dovolil nám vystúpiť. Ďakujem za starostovanie. Je to hanba. Ďakujem. Dobre, môžeš mi odpovedať, aby som nebol neslušný. Takto je, aby som ťa uvedomil, že miestne zastupiteľstvo skončili. Páni poslanci, zákon o samospráve, paragraf 25, odsek 7. Poslanec má povinnosť požiadanie o svoje činnosti a o činnosti zastupiteľstva. Vy sa tvárite, že poznáte zákony pre seba. Ešte raz opakujem. Vyslovene sa hráme tu Zákon na... o samospráve, paragraf 25, odsek 7. Poslanec je povinný na požiadanie informovať o svojej činnosti a o činnosti poslancov. Pani poslanci, dostali ste list od pána Kotlinu? Na miestnom zastupiteľstve, aby nedošlo k nejakej anarchii. Ja som úplne nestranný človek, ja som kontrolou. Na miestnom zastupiteľstve sa môže poslanec, občan, každý jeden, ktorý tu príde, prihlásiť, že chce vystupovať. Moment. A vtedy ten, ktorý sa hlási, tak požiada niektorého z poslancov, či mu udeli slovo. A ten poslanec povie ostatným poslancom, vlastne pán starosta povie ostatným, tak to hovorí zákon. Súhlasíte s tým, aby mu bolo udelené slovo? A keď vám to poslanci odsúhlasia, v takom prípade môže občan vystúpiť. Bude národná rada, že budeme sa hrať na slovičkách. Ja súhlasím s zákonom, nerobím z toho komédiu. Pán starosta, keď som sa ťa pýtala na roku, prečo nevoláš verejné zhromaždenie občanov, odpovedal si mi, na čo zvolávať verejné zhromaždenie, veď miestne zastupiteľstvá sú verejné. Verejné tak, že občan sedí a počúva a nedáte mu možnosť povedať, respektíve sa spýtať. Poslal Vladov Kokinda mailom na adresu mestskej časti Lorinčík poslancom na maily listy s tým, aby navrhli spôsob, akým spôsobom chcú informovať podľa zákona o miestnej samospráve, vyplývajúcu povinnosť o svojej činnosti a o činnosti zastupiteľstva. Prešli 2 týždne, žiadna odpoveď. Nestojíme vám za to. Občan má stáť za dverami, tak ako som stála za dverami pred týždňom. Nebudem sa ohradzovať zákonom. Nebudem akože argumentovať, prečo si vám poslali. Je to facka demokracii v Lorinčiku. Toto je moje jediné, čo môžem k tomu dodať. Áno. Odvolávate sa stále na zákon, dávate tu všade, kade, samé zákonné úpravy. 396, 1990, 369, áno. 390 zbierky.
o obecnom zriadení. Pozrieme si paragraf Hrajme sa na pažu. 25. Hrajme sa na listovnú kolenu a paragraf. Nie, my sa nebudeme hrať, Ale ale vy- sa stále používajú nejaké iné paragrafy a nie to, čo ich budeme základne. Môžete prečítať paragraf. No to všetci robíte, jasné. Nie paragraf. To sú podania, tak vy Na robíte. zastupiteľstve sa hlási. A to je podľa zákona, že rečník Tak to skúsil jeden. Takže ignorujú nás. Všetci poslanci. Naďalej chcete byť poslancami a Hamba. starostami. A čo to, už je koniec? Jak to, že poslanci odišli? Čo sa hamba? Poslanci majú tam na zákony. Je tam 25. Je miestne zastupiteľ. Pani Mičajová, chcete ďalej byť poslanci. A zoberte si, že ľudia chcú mať veľmi sa možno nie. Ale zaujímavé, že ste prišli teraz. Nie, my sme už kedy Teraz, kedy? 28.11.2013. Je teraz, teraz. Ukážte podklady. Tu skladávame, nie, ja sa na podklady. Pán starosta. A na zákon, jaké zákony preváľam zákony? Tam je Boh. Si zvolal stretnutie, vystupoval si, že to nie je verejné zhromaždenie, že to je stretnutie občanov, z ktorého som pobúrená odišla, pretože to si zvolal zhromaždenie, respektíve stretnutie občanov na to, aby sa pýtal na jeho názor na veto, ktoré bolo rozhodnuté. Požiadal. Pýtalo sa Požiadal. Nás nepustili ani z toho. A do čoho môžeme vstúpiť? Tak mám Prečo si nemáme robiť? na konci, keď bude rôzne, keď bude po celej diskusii, potom Tak dal mi pán starosta slovo do ukončenia. Do ukončenia mi dal To je slovo. Ale spokojné, prečo čo? nedá Dal mi slovo do slovo ukončenia, rôzne? práve že ukončujem. My sme mali riadny plán zasadnutí. Samozrejme, a o tom A je, ste že nie je počali, pán, že uklidním sa. Uklidnite sa, dobre? Nie sú Len verejné my sa nebudeme zhromaždenia. zvyšovať hlas. Prepačte, poviem ešte Ja raz, som aby bol mal rokovať za možnosť. všetkých občanov, ktorí sme tu a niektorí demagógii, ktorí ste tu začali šíriť. Žiadnu demagógiu nešírime. Tu každý Keď sa chce prihlášilo, Nahrávame. Česko, keď sa jasne. pridávaš, to je ako to. Akože o tom neviem, keď som tu chrbtom. Pani Ja neviem, to si to mohol otočiť. Jasne, odíďte, odíďte Poznáte všetci. zákony, ako sa vykonáva správa, samospráva obce. Ja som si prečítala, aj tam poviem, aj zopakujem. A upierate právo občanom, tretí spôsob, verejné zhromaždenie A občanov. kde sú? A poslanci kde sú? To sa vykonáva Ich nezaujíma nič. jediným spôsobom. Orgánmi obce. A nech odíde aj starosta, ostaneme sami. Starosta a poslanci. No, ale sú tam tri možnosti. Zopakujem. Samosprávu obce vykonávajú vykonávajú obyvateľia. Poprvé orgánmi obce, miestnym referendum a verejným zhromaždením občanov. Keďže verejné zhromaždenie občanov je minimálne rovnocenný spôsob riadenia obce, tak ste uprali za 4 roky občanom tejto mestskej časti podieľať sa na samospráve obce. Bodka. To je A môj za to záver. ste si tu podelili odmeny, že ste nás ignorovali. Tu poviete, že verejné, vaše zasadanie je verejné. Stojíme tu jak blbci jednej stoličky, nech tu je veľký kultúrák. A ďakujeme za A prijímanie. ideme tak aj Ticho asi zastupiteľstvo. posedieť. Keď už a do bodu, keď si nás tu videl, poviem, tu sú občania, dáme ešte rôzne, kto sa chce vyjadriť? My sme tu pre vás, či vy pre nás? Vy ste si ukončili jednoducho, lebo ste mali taký program. Jožko, doktor, Či rôzne, či dám aké... si, ukončil si, ale Ale do rôzneho ani tak nemôže vstupovať. Ale čo nemôžeš tam vstupovať? Na valanie zo... Jozef, Čo že si nemôže? išiel kandidovať. Čo nemôže? Povedal si, že Držme sa paragrafu. zhromaždenia urobil si viac. Ešte ťa uvediem z toho, lebo stále toto je slovo. Nemôže. Nemáš pravdu. Nie? Zastupiteľstvo Ty máš pravdu. jedine zvoláva verejné zhromaždenie. Nie starosta. Poslanci, A ty furt to poslanci. Dobre, Dobre, nie je ale ty známy, si tak, ale... povedal, že on za 4 roky svojej... Počkaj, nenechaj jeho za to. Čo si urobil? Ale tvoji Nie je poslanci... pravda, čo Nie nechytá nikoho za slova, hej? Poslanci volávajú za 4 Nie je jedno, či to opravia alebo ľaví. Ani na tej maili, čo im A teraz boli prečo, ale zaslané. prečo vy ste nezačali aspoň 30 dní? Ale na čo sme ich volili? Teraz predvolebnú Na čo kampaň si sme ich robíte. volili? Teraz si Jakub, predvolebnú na čo? kampaň si Oni robíte. si mohli robiť predvolebnú Nie. kampaň 4 A to je roky. tvrdenie proti 4 roky. tvrdeniu. Čo A 4 dokáž? roky neurobili Dokáž, že to je volebná nič. kampaň. Čo tam Ani také? raz si neoboznamoval. A keď si Zabudám. oboznamoval,
keď sme tu boli vedli, zavádzal, klamal a Dobre, to je podvádzal. tvoj názor. Aj tvoj, aj tvoj. A pán Exner mi na poslednej schôdzi, ktorá tu nebola verejná, ale zhromaždenie bolo, na čo zvolávať schôdzu, veď máme zastupiteľstvo verejné, poďte, pýtajte sa, riešte, chceme sa pýtať, píšte, dávajte, my vám budeme dávať 30-dňové odpovede. Sme na parlamente, pre Boha živého, na čo sme vás volili, že nemôžem s vami rozprávať, nemôžem s ňou rozprávať. Pán Kender, keď pôjdem za ním domov, on povie, že on nemá čo so mnou rozprávať, má so mnou rozprávať na úvede. Susedia si dopisujú, majú, ja keby neznám cez Pán toto. Kender sa oháňa zákon. Čo to za... Všetci, my sme ľudia, my nepoznáme tie zákony tak, jak vy, pre Boha. Tak nám povedzte, treba podať zákon, ale sme tu pre vás. Tak vyriešime dneska vašu potrebu. Ale nikto neprišiel sa opýtať, že ja... Ježišmária. Len napísal. A Ja som pánovi Kokingovi Vlado Kokinga každého požiada. napísal, čo má, kde je problém a A teraz sa tu hádajme do slovníka slovenského pravopisu, či je dlžen, či je nechcen, či je čo. A už nebude. Hambite sa, to je zbytočné. A to aj vyzerá taká aj zasadanie, jak dnešné. Nech bude verejné zhromaždenie občanov. Ja som tam nebol, neviem, či sa zaviazali. Aj s tým, aby prizvali poslanca